Nevšedný spoločenský večer usporiadali 6. júna študenti 4. ročníka Hotelovej akadémie Strednej odbornej školy na námestí svätého Martina. Pripravili ho ako prezentáciu vedomostí a zručností, ktoré nadobudli počas štúdia a odbornej praxe v škole i hoteloch a iných zariadeniach cestovného ruchu. Na slávnostné podujatie pozvali aj svojich rodičov, vyučujúcich odborných predmetov a hostí, vrátane predstaviteľov mesta Holíč. Spoločenský večer pod názvom Black and White Party sa nesol v duchu motta Život nie je čierno-bielý. Nielen študenti preto prišli v čierno-bielom oblečení s červeným doplnkom. Podujatie bolo celé v réžii štvrtákov. Úlohy moderovania a sprevádzania hostí sa ujali Lucia Ivanová a Norbert Rund. Po úvodnej piesni vystúpila s príhovorom riaditeľka školy Ľudmila Mičová a po nej predniesol prípitok primátor mesta Zdenko Čambal. Pripíjalo sa sektom, ktorý študenti Norbert Rund, Nikola Gašparíková a Sára Pochyla postupne otvárali sabrážou, teda pomocou šable. Jedným z hlavných bodov programu bola slávnostná večera. Najprv sa podávalo predjedlo, nasledovala polievka, po nej hlavné jedlo a na záver dezert. Počas večera študenti odprezentovali rodičom i hosťom ukážky praktických činností, ktoré sa v škole naučili. Prítomným okrem iného predviedli flambovanie, prípravu vybraných druhov káv, miešaného nápoja i správne čapovanie piva. Nasledovala prezentácia z prievodcovskej činnosti, pri ktorej spoločne spoznali celé Slovensko i Čechy, ale najmä región Záhorie a obce, z ktorých študenti pochádzajú. Úlohou hostiteľov bolo pripraviť v zábavnom duchu aj ďalší program. Vhodnou aplikáciou poznatkov z predmetu animácie priamo na spoločenskom večeri mali vhodnou formou zabaviť hostí tak, aby nenarušili ich pohodu, aby sa zachovala slávnostná a príjemná atmosféra. Aj túto úlohu študenti zvládli a potvrdili tak, že poznatky nadobudnuté na vyučovaní dokážu uplatniť aj v praxi.